Čaute, zdravím vás z novej krajine. Nachádzame sa na Sri Lanke, v hlavnom meste Colombo. Ja sa nachádzam pravdepodobne na najvyššom mieste. Je to tzv. Lotus Tower, ktorá má 350 metrov. Je to trošku fail, hej, lebo zaplatil som si sem vstup. Tu máte prvé pohľady na hlavné mesto Colombo. Zaplatil som si vstup, ktorý mi príde akože dosť drahý na takúto krajinu, $20, čo je nejakých 19 eur. Myslel som si, že si tu sadnem do nejakej reštiky, otvorím laptop, pozistím nejaké informácie o Sri Lanke, uvoľním karty, všetko pripravím, všetku techniku, a povedali mi, že vlastne v tej cene je iba toto jedno poschode, kde vlastne chodím iba takto do kruhu, jak taký ťuďko. A vlastne v podstate nič iné, kde máte k dispozícii, hej. Ja bývam v tamtej lokalite, ja už som tu niekoľko dní, len toto je prvé video, ktoré točím, alebo som mal nejakú robotu, ktorú som potreboval dokončiť. Vidíte, že aj Sílančania sem chodia, Sílančanky. Takže trošku sklamanie z tohto tú zážitku, že $20 za vlastne za to, aby ste si vystúpili na nejakú budovu. To mi príde smiešne, no. Tam vzadu môžete vidieť prístav a tam napravo by mali byť obrovské doky. Tu je veľké nákupné centrum, kde som si nakúpil nové mikrofóny, lebo som zistil, že tie moje staré, nie staré, oni nemajú ani pol roka, do ktorých som investoval 300 eur, nefungujú správne a mňa to stalo možno aj 1000 eur. Keď zrátam čas, keď zrátam peniaze, ktoré som musel zaplatiť editorovi, ktorý s tým mal problémy potom, alebo tak nezmyselne nahrávali tie mikrofóny, že bol furt posunutý obraz voči zvuku a každých 20 sekúnd sa muselo vlastne vždy posúvať manuálne. Takéto, keď vám niekto predá mikrofóny alebo nejakú techniku, ktorá nefunguje správne, vy si to nejak skoro neuvedomíte a nezistíte, kde je problém, tak vás to môže stať peniaze. A doteraz neviem, že či mám reklamačné papieriky a či to budem môcť reklamovať vôbec Tajsku a či mi to zoberú. Tam vzadu môžete vidieť obrovské doky, same žeriavy, ktoré vykladajú zrejme tovar, aj na ľavej strane tie červené žeriavy, potom tu na pravej strane máte žlté žeriavy. Čo vieme o Sri Lanke, tak Sri Lanka je trošku menšie ako Česká republika, je to v podstate ostrov. Oni sa nachádzajú vlastne nedaleko Maldiv, ja som sem letel asi hodinu a pol a letenka stála tuším $115 jednosmerná. Ich najbližšími susedmi je India, vlastne oni sú tiež takí indoidi, títo Srilančania. 1,5, takmer 1,5 miliardová India, populácia Sri Lanky je iba 22 miliónov, čo je vlastne dvojnásobok Českej republiky. Oni nie sú ani moc ďaleko od tej Indie, mne sa zdá, teda hovoríme nejaký Srilančan, že je to nejakých 40 km, 50 km a nemajú tam most, oni by si mohli vybudovať most, ale to, že vraj Sri Lančania nechcú. Čo dáva aj zmysel, lebo keď si zoberiete, že vy máte populáciu 22 miliónov a teraz prístupnite veľmi jednoduchú cestu pre 1,5 milión miliardovú krajinu, ktorá je hneď za rohom, to aj môže dopadnúť zrejme najlepšie. No a v tomto meste Colombo, hlavnom meste, sa moc nechcem zdržiavať. Natočím tu 1, 2, možno 3 vlogy a pôjdeme objavovať krásy tej ich prírody, lebo to je to vlastne najlepšie, čo by tu oni mali mať. Tu dole môžete vidieť množstvo vlákov. Tam tiež nejaká železnica, no. Nemáte tu vlastne ani miesto na nejaký relaxačný posed. Jediné miesto, kde si môžete sadnúť, je táto špinavá, jaké to není ani mramor, neviem čo to je. Vyzerá to ako lavička, ale to je jediné miesto, kde tu môžete relaxovať, nemáte tu klímu. Hej. Ono je to relatívne nová veža, pozrite, rozbité tu veci majú. Ja neviem, $20 je akože totálny výsmech. Čiže také sklamanie. Dneska, keď som sem išiel, to bolo tiež dobrý zážitok. Tu sa volá aplikácia, jak máme my Uber alebo Bolt, na to, aby ste si volali taxíky, tak máte tu na taxíky, aj na jedlo, aj na motorky, alebo tuktuky, lebo tu zasvíča na tuktukoch strašne. Aplikácia sa volá Pick Me. Ja som si tam zavolal tuktukára, on to potvrdil, a ten tuktukár bol asi 100 metrov odo mňa. A nechal ma čakať 10 minút. On sa vôbec nehýbal na mape, takže idem to zrušiť, že nemám nervy na takýchto typkov, čo proste si sa nehybe. A mi vypísalo, že ja musím zaplatiť nejaké peniaze, že aby som to zrušil. Tak ja mám platiť za to, že on neprišiel. Tak som sa nahneval, išiel som na to miesto, tých 100 metrov som si prešiel. Typek tam ležal v tuktuku na zadnom sedadle a hral si hry na mobile. Ja hovorím, že čo je? Zrušíš to alebo čo? Prečo si za mňou neprišiel, že on nič nepotvrdil, že on nikoho nemá. Ešte mnoho mi povedal, že toto nie je on. Ja že akže nesi on, však pozri sa tuto, tvoja značka súhlasí s tým, čo mne tu ukazuje číslo značky. Potom chvíľu sa zamyslel, už pochopil, že asi nemôže moc klamať alebo čo. Ja že zruš to okamžite, že ja to nebudem platiť za to. Ďalšie 3 minúty tam klikal a zrušil to našťastie. No ale nervy som mal, lebo mi to zobralo 10-15 minút zo života kvôli typkovi, ktorý si tam potvrdil objednávku a hral sa na mobile ďalej hry a neprišiel po mňa. Toto bola taký ďalší zážitok, tuto z Colomba.
Ceny sú tu není až také lacné. Je to drahšie ako Tajsko. Čakal som, že to bude lacnejšie. Fakt, keď už chcete mať nejaké dobré ubytovanie, musíte si zaplatiť, ja neviem. Ja mám za 35 eur ubytovanie na noc, ukážem vám to, ale není tam ani bazén, nič. Keď chcete mať nejaký že bazén na streche, máte to aj tu. To sú tam tie lokality. Tam sa o chvíľu premiesneme počas tohto vlogu. To je celkom sranda, tamto pobrežie. No a tam to stojí, keď chcete mať bazén na streche, tak to už platíte nejakých 80 eur na noc. No. Takže toto bolo Colombo z hornej Lotus Towers, ktorá teraz sme asi na úrovni Eiffelovej veži. No. Celé to má že vraj 350 metrov, takže my sme asi vo výške nejakých 270. Keď sa pozriete zvonku na tú vežu, tak ona má také lupenie. A najlepšie to vidieť, keď svieti a tu napríklad končí jeden z tých lupeňov. Hej. Tu nejaká korejka si robí one, tam je ďalší lupeň. Lotus je vlastne kvet. No. Takže toto bol lotusová veža a poďme sa premiesniť niekde inde, lebo musím si zlepšiť náladu. Ja som sa chcel hlavne naraňajkovať a potom začať vlog a som podraždený, lebo som ešte neraňajkoval, už je 1 alebo 2 hodiny po obede. A tak toto vlastne vyzerá v útrobách. Vlastne vám prídete, vystúpite z výťahu a nič. Akože totálny fail, sme dole. Keď chcete vidieť mesto zhora, odporúčam také beach cluby, ktoré majú aj bazén a sú akože dosť vysoko. Tu možno dole nejaká reštaurácia a kofi. Ja sa potrebujem ukludniť, potrebujem sa dať nájsť, naraňajkovať. Tak ja odporúčam určite choďte do tých beach clubov, lebo za tých 20 eur, čo dáte túto za nezmysel, len aby ste si urobili kolečko hore a po minúte nemali čo robiť, tak za tých 20 eur sa tam podľa mňa pohodlne nájdete, máte tam bazén dispozície a zrejme si urobíme aj odtiaľ pár záberov. Poďme sa premiestniť na niečo krajšie, do nejakých krajších priestorov ako toto. Tak sme dole vonku, tu hore vidíte tú vežu, kde sme teraz boli, lotusová veža. Je nejaký červený dom, ženy idú z roboty. Oni sú buddhistická krajina, ale majú tu aj zopár moslimov, čo som si všimol, ale oni sú prevažne buddhistická a tuto vyzerá na celkom príjemné jazierko, v ktorom by som sa mohol teoreticky aj nájsť. Majú tam stoly, tak poďme to omrknúť. Neviem, kde sa tam mám dostať. Je to tu všetko také metúce, zvláštne, neviem. Ja som si myslel, že to inak bude oveľa horšie, že to bude niečo jak India, že všade bordel, špina a miliarda ľudí. Není to pravda, není to pravda. Mám pocit, že oni sa tvária byť niečo lepšie ako Indovia. Nepríde mi to tu úplný taký humáč. Čo som videl videa z Indie, tak to mi prišlo ako totálny humáč. Vibe. No. Tam ďalej už je more, tu máme tie nákupné centra. Stále sa to tu buduje. A nemusím tie mesta, ale tak niečo si aspoň ukážme z toho hlavného mesta, keď už sme tu. Som trochu podraždený, chcem sa dať konečne do pohody, tak som si objednal jedlo. Už si tu robím aj nejaké veci, ktoré potrebujem. Tu mi skoro vrana, čo tu sedí. Tu môžete vidieť, neviem, či vidieť dobre. Skoro mi nasrala do tohto, úplne si tak odsrala. Tuto také obrovské kvapky popadali. A ďalšie, čo mi strašne vádia, ale to mi vádia už od Maldivov. Tí zamestnanci v reštauráciách, oni sú strašne premotivovaní. Fúr mi niečo chcú prekladať na tom stole, ja si rozložím veci. Tento prišiel a hneď, že tašku si mám dať sem a tak. Teraz mal som slnečné okuliare tu položené. On mne povedal, že mám si dať inde slnečné okuliare. Kámo, to akože uraža ma to a to som podraždený. Ešte raz mi povie niečo, že mám premiesniť do svojho stolu, tak už mu asi poviem trošku niečo, lebo toto bola špecialita na Maldivoch. Tu mám pocit, že je to ešte horšie, že tí čašníci sú naozaj silno premotivovaní. A teraz mi nasrala táto pondená do kečupu. Videli ste teda do oného? Zaspadli kvapky. Musím si ide. Choď preč. Vidíte, toto sú jej sračky. Normálne mi nasrala túto na stôl, aj na počítač. A pozrite, cez celý displej mám. Na nervy som. Už sa musí toto ukludniť, lebo on odháňa už tie vrany, ktoré tu čakajú na nejaké jedlo. Tak objednal som si vodu za 150 rupí srilanských, kolo za 250 a toto stálo tuším 900 rupí. Poďme to jesť. Je tam rýža, kúra, zelenina, nejaké oriešky. Zavolal som si tuk-tuk, idem vám ukázať hotel. Takže tuk-tuk už je tu, len asi ho nechcú pustiť do areálu, tak musím to samozrejme obchádzať. Že vraj zelený tuk-tuk a hen to je asi on. No. A nepovie, že nemôže ísť donútra, ale ostane čakať vonku. Niekedy nerozumiem tým im jednaniam. A tu máte fontánku, ktorá nefunguje, všetko tu upravujú a také peniaze si tu pýtajú. Poďme si urobiť takú menšiu jazdu tuk-tukom, aby ste aspoň videli, ako to vyzerá v uliciach. Stoja tam 3 zelené tuk-tuky a mi povedal, že má zelený tuk-tuk. My hľadáme tuk-tuk, ktorý má značku končiacu na 5006. Tu máme tohto objednaného a už tam na mňa kriča Liny, ale on nevie, hello. Martin. Yes, Martin. Už
na strany taxikár tu vybehol, že prečo ho bere on, prečo mňa bere on. Ešte tu tuktuky sú o ničom, ja neviem, prečo ich niektorí ľudia majú radi. Dám vás do rovnakého záberu, ako ja mám teraz oči. Vy prakticky nič nevidíte. Vy vidíte iba túto zem dole, a keď chcem vidieť, čo sa nachádza tu, sa musím úplne zohýňať. Takto musím byť zohnutý. To není ono, no. Alebo takto, aby som aspoň trochu niečo videl. Ja nerad chodím tými tuktukami a nechápem, prečo vôbec robia nejaké vozidla, kde nevidíte okolie. Je to také nezažitkové, no. Preto radšej chodím motorkou. Majú tu veľa takýchto... Oh, wow, skoro sme zrazili týpka. Videli ste to? Z ničoho nič vybehol týpek, lebo chce ísť radiť autobusovi, autobusárovi, že jak ma cúvať. No a takto máte po pomalovaných autobusov, ako napríklad tento. Aj tento je pomalovaný trošku. Vyzerajú dosť nebezpečné tie autobusy. A typek tu opravuje koleso. No, čo volíte? Toto podľa mňa nie je nejak India. India, tu by bola miliarda ľudí všade, bordel. Mne to tu príde relatívne čisté a dosť málo ľudí. Dosť málo vozidiel. Máte tu aj pekné kvetiny. Ako keby sa tu o to starali, no. Toto proste není India, toto je Sri Lanka. Ja neviem, koľko má obyvateľov toto mesto, ale dočítal som sa, že má nejakých 600 tisíc, 700, 800 tisíc, čiže niečo trošku väčšie ako Bratislava. To vyplýva, že tí ľudia sú viac menej roztrúsení po krajine a nie sú všetci nasačkovaní v jednom hlavnom meste. Keď si zoberieme do úvahy tú Indiu, čo je hneď za rohom, aha, zase ten autobus, tak len v Indii majú niekoľko miest, kde samotné mesto má viac obyvateľov ako napríklad celá Sri Lanka. A vraj toto, čo, na čo sa pozeráte, toto biele, Lake House, no. Národná tlač. Čiže tuto vlastne noviny tlačia. Tu sú novinári, ktorí pracujú pre vládu. Možno aj televízia, ale to neviem, ale asi iba novinári. Aha, tento rozostávaný mrakodrap. Majú tu niekoľko mrakodrapov. Niektoré sú rozostávané, niektoré už hotové. Parlament. Že vraj toto je parlament, no? Alebo old parlament. Tak teraz neviem. Sam od seba mi tu hovorí, jak vidí kameru. Že kde čo je. Aha, tam boli nejakí vojaci. Port. Port City Colombo. Old parlament. Aha. No. To vyzerá už v pohode. A tu sa dostávame k moru. Tu už napravujem more, len ešte tu trošku ďalej a tu bude hneď vedľa nás. Tu je nákupné centrum, v ktorom som bol včera. Tam je v pozadí veža, v ktorej sme my boli. Lotus Tower. Bol som tu v jednom McDonalde na ulici. Objednal som si menúčko a 10 euro. To som bol akože dosť prekvapený, no. Že aká pálka. A tu už máme more. Najväčšia halus na tomto mori a na tejto pláži je, ale to vám ukážem neskôr, to si necháme na neskôr. To je fakt halus, ktorú rarita, ktorú som ešte nevidel nikde. V podstate asi nikde na svete, no. Ste majetnejší a chcete bývať v dobrej štvrti, tak môžete bývať v týchto výškových budovách a rovno s nákupným centrom tu dole, pod ním. Čiže podľa mňa nákupné centrum sa volá Bangala Face. Podľa mňa veľmi ďaleko má toto od tých indických špinavých ulic. Akože určite nájdete aj pekné v Indii, v štvrte, ale ja neviem, tuto mi to príde, že všetko je to takéto čisté, pekné. Nevidel som tu nejakú vyslovene škaredú špinavú štvrť. Toto je že vraj najlepší hotel na Sri Lanke, mi hovorí tento človek. Prezident? A tam je policajt, fú, v tej uniforme. Brutálne teplé je tu, kámo, nechcel by som byť ten cestár, ktorý na kruháči hovorí ľuďom, kade majú ísť. Toto si môžeme skontrolovať podľa mapy, že potom, že či je to pravda s tým hotelom. No a toto je už ulica, na ktorej ja bývam, ale ja bývam asi tak o 2 km ďalej. Toto je druhá ulica od pláže. Pôjdeme si potom ukázať tú plážovú ulicu, tá je veľmi špecifická, no. Veľmi lacno sa tu dá prepravovať. Ja pôjdem s týmto človekom dokopy asi 10-15 minút a zaplatím menej ako euro 50. Čiže tú apku si určite stiahnite, Pickup sa volá. Hneď na letisku si ju stiahnite a môžete lacno chodiť, oveľa lacnejšie ako na mieste. Asi o polovicu lacnejšie. O chvíľu budeme americkú ambasádu, no. Ja bývam nedaleko týchto ambasád, to je dobré. To znamená, že mám dobrú lokalitu. This one? Tak toto je ona, americká ambasáda. Amerika.
pretty big, yeah? Dosť veľká je, ak je tá, tá biela budova, k nej patrí. Dosť veľká, priamo na pláži. No. Tam sa nešetria peniaze, vždy v tých najlepších lokalitách sú tie ambasády. Tieto tuktuky na ličke. Kto to vymyslel a prečo? Je to lepšie ako motorka? Zmestí sa tam viac ľudí, ale čo ja viem, tá motorka to je, vidíte všetko naokolo, akože je to nebezpečnejšie, lebo keď padnete, tak ste takmer vždy mŕtvi. V tom tuktuku tam môžete aj niečo prežiť občas. Tu som včera bol tiež niekde nakupovať. Liberty Plaza je toto miesto. To je tiež jeden z hlavných spotov v Kolombe. Okolo tohto kruháča. Keď chcete nejakú techniku kúpiť alebo tak, tak v tomto nákupnom centre Liberty Plaza. Bol som aj teda v tom veľkom nákupnom centre. Čo ja viem, také o ničom. Ale malo asi 7 poschodí. No a už sa blížime dosť k môjmu hotelu. O chvíľu budeme tam. Where are you from? I'm from Slovakia. Sorry? Slovakia, Czechoslovakia, Europe. Europe, you know? Europe. And where are you from? Sri Lanka, Colombo. Colombo, yeah. Máte tu občas aj luxusné auta. Mercedes. Kto to šoferuje? Oni tu majú dve cesty, to bola vlastne už tretia cesta, my sme teraz na druhej, lebo táto druhá je tým smerom a tá tretia cesta od pláže je tým smerom. A ja bývam na tejto druhej a tam bude to more, možno. A tu už aj hotel, toto ružové. Yeah, this is good. Tam vzadu ste mohli vidieť pláž. Chcel ma odviesť o 2 dní, alebo zajtra, keď pôjdem do iného mesta, tam už na vidiek. Hovoria mi, že cesta bude trvať 3,5 hodiny, pýta si 30 eur za to. Akože podľa mňa takmer určite nepôjdem, lebo... thank you, bye. OK, lebo neviem si predstaviť 3,5 hodiny v tuktuku, to sa, ktorý som sa zbláznil. Toto je môj hotel, ale zaujímavejšie je znútra. Má tu aj reštauráciu. Toto je výhľad na ulicu zo schodiska. Hneď to je schodisko, aj to je pekné. Obrázky. Tu je výhľad, to je vstup do mojej izby. Odporúčam ináč tento hotel, bol som asi v troch. Tento cenovo a kvalitou je podľa mňa fajn. A ja tu platím tuším 33 euro na noc. Mám tu všetko, čo potrebujem, dobre to tu voní. Kvalitná posteľ, sprcha. Minule som bola v malej balkón, lebo ja som tu predtým býval, len potom chcel som zostať ďalšiu noc. A už bolo vybukované. Zas niekto ma vybukoval a nemal som voľnú izbu. Stolík na počítač a výhľad z okna chcem. Takže toto je 30-32 eurová izba aj s takými veľmi skromnými raňajkami, ale máte aj raňajky. Dostali sme sa na pláž, v podstate jeden z takých veľkých bizarov, čo Sri Lanka ponúka, hlavne mesto Colombo. Pozrite, tu je taká jedna z hlavných ciest. Koľko má prúdov? 4 prúdy? Áno, 4 prúdovka. No a toto som vám chcel sa spýtať, že čo by ste umiestnili vy vo vašom hlavnom mieste na pláž? Promenádu? Alebo krásnu pláž? Nie. Sri Lanka tam umiestnila kolajnice a železnicu. A chodia tu takéto vlaky. Poďme si aj pozrieť zblízka. A ja som sa rozhodol, že v zajtrajšom vlogu sa prevezeme týmto vlakom, lebo ja chcem ísť niekde tým smerom mimo Colomba. Tento vlak by nám v tom mohol pomôcť prejsť niekoľko kilometrov a mohlo by to byť docela zážitok. Chválne ako tolerujú prechod prechodcov, v pohode. My prídete tuto na druhú stranu, kámo, a miesto promenády, chápete to? Alebo nejakej krásnej promenády alebo krásnej pláže, oni sem šupli kolajnice a tu máte hneď more. Ale môže to byť celkom zážitok, oni, keď ste videli ten vlak, oni tam nemali ani dvere, ktoré by sa zatvárali. Môže to byť zážitok ísť. Vietor vo vlasoch, vedľa vás poľave po tejto strane, iba more a pláž. Otázne, kto, či tieto kamene tu boli, alebo tie ich sem na podonášali, a aby spevnili železnicu, ktorú tu postavili cez hlavné miesto, mesto po pláži. Wow. A večer sa tu schádzajú ľudia, zvyknú si sem sadnúť. No ja sa sem premiestniť, obiekol som si aj plavky. A chcem ísť na jeden skybar, kde majú rooftop pool, čiže strešný bazén. Poďme na druhú stranu. Oni takto vymysleli kolajnicu na pláži. Kolajnicu, ktorú môžete umiestniť kdekoľvek do najškarečích miest, úplne najlacnejších, najhorších. Oni ju dali sem na pláž, kde na pláži môžu zarábať veľa peňazí z turizmu, z čokoľvek. Oni sem dali proste kolaje a zabili. Však tu jeden meter štvorcový by mal podľa mňa vysokú hodnotu. A oni sem dali kolajnice, no. Tu sú policajti, neviem prečo, asi robia nejakú cestnú kontrolu. Ja si idem zavolať nejaký tuk-tuk a ideme do, tuším, Marriott hotela.
na ich beach club. Zas prešiel okolo mňa, nevidel ma, už mi volá. Hello, that's me, I'm here. Tak a nejdeme do Marriott hotela, ale Radisson. Trochu zmetený. Musíme sa otočiť, snad nenabúrame. Som zvedavý, jak to vymyslil, lebo za nami sú policajti a neviem, čo sa tu môže točiť. Sme týmto smerom, opačným smerom na tejto ceste, asi tak 2 km. Tam potrebujeme ísť. Ideme opačným smerom. On to nechápe stále, že kam máme ísť. Už asi pochopil teraz konečne. Tak to sa tu otáča. No, to môže zle dopadnúť, keby vo veľkej rýchlosti do nás niečo buchlo. Tak rozhodol sa, že to otočí inde. Čo som si už všimol, oni sú strašne zlí vodiči všetci. A na Maledivoch boli snáď ešte horšie, ale aj tu sú katastrofálni. Robia také neuveriteľné veci. To u nás by boli hneď bitky, hneď road rage. Hneď by sa vystupovalo z motorového vozidla a hneď bitka by bola na obidvoch stranách. Majú tu aj masáže, ale o tom si povieme niekedy na budúce. Tu je masáž. Počkaj, to bola ona? Nie, áno, tam niekde bola masáž. Nie, že na budúce, o tom si poviem v Patreone, lebo to je viac menej pre dospelých. Aha, tu nám zasa otáčal typek cez dvojitú čiaru a štvorku vlúvku. Takto sa tu cestuje darmo. Často sa ma pýtate na počasie, ale o tom počasie nemám čo hovoriť, lebo tu je v týchto lokalitách non-stop teplo, non-stop na 30 stupňov. Niekedy to padne možno na 28. Ale väčšinou je to 30-32 stupňov, niekedy 34. Ja som po tejto ceste išiel iba v noci, až sem. Teraz prvýkrát cez deň a dobre vedie, že tu je vlaková stanica. Nastúpime na vlak a uvidíme, kam nás to odveze. Pôjdem až niekde na konečno, lebo ja idem vlastne na juh a týmto smerom je juh. Ale to si ukážeme v ďalšom vlogu. A máme tu hotel Radisson, tento vysoký a tam hore je miesto, kde sa o chvíľu usídlíme. Dúfam, že to pochopí podľa mapy, že to má odbočiť. Cesta by mala stať 300, tu je ten náš hotel Radisson, trochu sme to prešvihli. Tisícka je 3 eurá, 10 tisíc je 30 eur, my platíme 300, čiže nejaké eur. 317. A ideme hore na krásny výhľad. Pred západom slnka krásny výhľad, dám si to aj nejaké pivečka. No teraz mi povedz, neoplatí sa toto viac? Za 20 dolárov. Za 20 dolárov si tu dám mega množstvo pív, aký to bazén. Západ slnka, poďme na okraj sa pozrieť, zatiaľ kým tu nikto není. Pozrite na tie výhľady, paráda. Som sklamaný s jednou vecou a to, že veľmi pomalý internet je opäť v Kolombe. Tu dole je tá vlaková trať s pobrežím. A ja som hľadal internet a zastavil ma taký tuktukár, že mi pomôže. Tam niekde vzadu je tá Lotus Tower. A že ma odvezie niekde, kde je internet. Ma odviezol niekde, kde už zatvárali. A potom ma vozil 45 minút po miestach, kde takmer už tí nemali internet. Aj keď mi občas ukazovalo, proste mu povedali, že nemajú internet. No. Po 45 minútach vozenia bezduchého som taxikárovi povedal, vieš čo, rýchlo mi zastav. Tu je Radisson. Ja idem tam na internet, som si povedal, že toto je 5 alebo 4 hviezdičkový hotel, neviem. Tu musia mať proste dobrý internet, minimálne na recepcii. A potom som zistil, keď som bol na recepcii, že tu majú aj beach club. Tak som išiel hore, samozrejme internet stojí aj tak za figu. Na svojej dátovej karte mám rýchlejší internet, ale tak aspoň som vám to tu prišiel ukázať, dať si kávičku, pivo. Tu môžeme v podstate postupne ukončiť aj vlog. Tu máte detailnejší výhľad na severnú stranu, Kolomba. Vidíte, že tých výškových budov tu není veľa, zo pár ich tu je, ale to je tak všetko. A opäť nám tu ide dole vlak. A opäť nemá dvere. Tu sa teším na zajtra. To musí byť zážitok istým vlakom. Takto po pláži. Poďme ešte druhú stranu obzrieť. Jak to tu vyzerá. A tento západ slnka. To si tu budem vychutnávať najbližšiu hodinu. Máte aj vnútornú stranu. Brána je na stoličke tuto. Aha, jaká veľká. No, kam ešte ma pustí? A úplne blízko môžeme ísť. Kokos, táto vrana sa vôbec nebojí a už ide do mňa ďubať. Tam miesto toho, aby utekla, tak to ide do mňa ďubať. Wow. Krásny vtáčik. A tu máte výhľad na južnú stranu. Kolomba.
kampadla, plachti nad hotelom. Čiže takto môžete chodiť na hotely, aj keď tu nebývate. Pomaly nám zapadá slnko aj s touto mojou svetožiarou nad hlavou. Pozrite na ten výhľad. Krásny západ slnka, nie je tu veľa hostí. Napriek tomu tí čašníci sú takí ťarbaví. Som čakal asi 20-30 minút, kým som si objednal jedno pivo a kávu, kým prišiel ku mne. Rozmýšľam, čo vám ešte ukážem, ale pravdepodobne to ukončím už teraz. Začnem točiť večerný vlog na Patreon. Skočím na tuk-tuk a poviem tuk-tukárovi, nech mi ukáže nejaké nočné bary, nočné kluby. Podľa mňa je to na dne všetko a ja sa s vami lúčim a vidíme sa v ďalšom vlogu. Majte sa, čaute.